Pekný večer všetkým. Vítam vás na dnešnom prvom webinári, ktorý pripravujeme z AMAVETu, Asociácie pre mládež, vedu a techniku. Tento webinár vznikol pri príležitosti aj zdieľania 30-ročných skúseností v neformálnom vzdelávaní, ktoré AMAVET má, a vytvorili sme ho v rámci produktu Akadémie AMAVET. Zároveň vás chcem upozorniť, že podujatie je nahrávané a streamované aj na Facebook. Účasťou v ňom súhlasíte so zverejnením tohto záznamu. Ak chcete, môžete mať zapnutú kameru, mikrofón je teraz pre všetkých vypnutý. Keď diskusia skončí, bude možnosť klásť otázky aj diskutovať s našou hostkou a mikrofón si potom budete môcť zapnúť a prihlásiť sa aj formou zdvihnutia ruky, prípadne nám poslať otázky do chatu na Facebooku alebo aj tu v Zoome, cez ktorý beží tento webinár. Takisto po tomto webinári budeme pokračovať aj o týždeň v stredu ďalšou témou, takže vždy tú aktuálnu nájdete aj na Facebooku. A teraz by som chcel poprosiť našu hostku Janku Šošovičkovú, aby sa predstavila a ukázala nám to, čo chce. Takže dobrý večer, moje meno je Jana Šošovičková. Ja by som vás chcela privítať a teším sa, že ste sa pripojili k nám a k takému nejakému naštartovaniu diskusie. Ja sa vám budem snažiť v prvej časti webinára, dúfam, že prvých 20 minút, nechcela by som dlhšie ako 30 minút, predstaviť to, k čomu sme sami dopracovali za nejakých 8 rokov. A v podstate ponúknuť to ako možnosť alebo ako také podnety na rozmýšľanie k tomu, ako by sme mohli pristupovať, ja neviem, k našim deťom v školách alebo k žiakom. Ja som neni vyštudovaný učiteľ, ja som technik, v podstate inžinier a dušov vedec a robila som dlhé roky v materiálovom výskume, ale potom vlastne vďaka tomu, že som mala deti a firma sa nejak vyvíjala inak, ako som si ja predstavovala, tak som hľadala iné alternatívy a ponúkala mi jedna odvážna pani riaditeľka, ktorá sa nebala mať v škole človeka bez vzdelania, čiže nekvalifikovaného učiteľa, či by som nechcela na chvíľku vyskúšať učiť fyziku. No a ja som si to tak predstavovala, že nemalo by to byť ešte také zložité, pretože som dlhé roky učila na vysokej škole materiálové inžinierstvo a také fyziku tuhých látok. Tak som si povedala, že vyskúšam, že na rok a uvidíme, že či to vlastne dokážem. A išla som tam s takým niečím, že teraz všetky deti na našej škole budú milovať fyziku, lebo ja to budem robiť tak, že oni to budú mať radi. To som ešte netušila, že fyzika je v rebríčku neobľúbených predmetov úplne, že top. Niekedy sa to kombinuje s matematikou, u niektorých dievčat s informatikou, ale tá kombinácia fyzika s čímkoľvek je naozaj, že môžete sa rozkrájať a je to ťažké. No a keď človek príde z vysokoškolského prostredia a zvyknutý na frontálne učenie, tak je to obr ťažké, pretože máte pocit, že sa im idete rozdať, vysvetliť im najmenšie detaily a tie deti proste aj tak nepočúvajú, alebo to majú ako kino a divadlo. Takže som sa rok snažila, myslím si, že to nebolo príliš dobré. Napriek tomu som zaznamenala nejaké úspechy, ktoré mi potom tú cestu trošku ukázali. No a ja už som na vysokej mala také heslo, že keď aspoň jedného študenta za rok oslovím, tak som tam nebola zbytočne. Tak som si povedala, že keď aspoň jedno dieťa z tej školy začne mať rado fyziku, tak som tam nebola zbytočne. No a tak nejako som tam odchytila niekoľko detí, ktoré prehodnotili svoj prístup. Ale v podstate, čo mne zachránilo život, alebo teda pohľad na vzdelávanie, bol AMAVET, a vlastne súťaže, ku ktorým som sa dostala. Lebo ten prvý rok som sa pokúšala riešiť také tie legálne súťaže typu olympiády a to, čo ponúka takéto formálne školské prostredie. No a vďaka AMAVETu som sa dostala k dvom zásadným súťažiam, ktoré boli v podstate Labák a Pohár vedy. Pohár vedy robí Česká asociácia debrujárov a Labák robí AMAVET ako korešpondenčnú súťaž. A v podstate obidve tie súťaže sú korešpondenčné. A vďaka ním som jednak mala šťastie a čest stretnúť ľudí, ktorí sú úžasní nadšenci a robia to s deťmi inak. A mala som príležitosť hlavne na tej českej, na tom pohári vedy, za čo teda ja im budem do smrti vďačná,
vidieť takéto nadšenie detí, ktoré majú slobodu si vybrať, čo budú robiť. A to mi tak dalo priestor na to, aby som začala rozmýšľať o tom, že ako by to naše školstvo malo vyzerať. A ja si trošku dám takú barličku, čiže prezentáciu, ktorú som si pripravila. Ops, a toto by malo byť. Tak. Teraz by ste mali vidieť vlastne moju prezentáciu. Čiže celý tento príspevok sa volá, čiže vidieť ju, David? Áno, v poriadku. Super. Takže celý tento môj príspevok sa volá Veda naživo, alebo ako sme prešli od krúžkovej činnosti k voliteľnému predmetu. Čiže ja som v podstate tie prvé moje kroky, keďže moja dcera bola vtedy na prvom stupni, malinká, tak som sa tak dosť upla na krúžok Mladý vedec, ktorý sme rozbehli na prvom stupni a tam sme začali vlastne vďaka týmto malým deťom robiť súťaž Pohár vedy. A potom, keď prešla na druhý stupeň, tak súťaž Labák. A my sme vlastne riešili všetko cez krúžkovú činnosť. Čiže stretli sme sa popoludní, robili sme si krúžky, začalo toto dobrodružstvo v roku 2014. No a deti to bavilo. Problém bol, keď deti začali prichádzať na druhý stupeň, tam sa niečo dialo a už ani nemali toľko času popoludní. Keď sme potrebovali, aby zostali, bol veľký problém kvôli ich vyťaženosti sa vlastne dohodnúť, že aby sme sa stretli vôbec nejaký deň na nejaký čas. Takže bolo treba prehodnotiť, že čo s tým, ako si s tým poradíme a ako to dostať do nejakého časového horizontu, že budeme stíhať vlastne nejaké úlohy spracovávať. No a tak som sa snažila trošku podvádzať tým, že učím fyziku a techniku, tak niektoré tie veci sme sa snažili v rámci vyučovania riešiť. Ale zrejme všetci žijete v tom prírodovednom svete, alebo teda mnohí z vás žijete v prírodnom svete, a to je jedno, či fyzika alebo biológia. Všetky tie predmety sú podhodnotené, čiže všetci by sme potrebovali strašne oveľa viac hodín, ako máme. Nestačí to. A všetci sme, myslím, že alebo mnohí z nás sú dostatočne nadšení zo svojho predmetu tak, že sa snažíme tým deťom vlastne aj modré z neba zniesť, ale v podstate sa im snažíme dokázať, že ten náš predmet je najdôležitejší na svete. Čož potom vznikne z toho taká vec, že deti majú pocit, že každý učiteľ od nich chce, aby vedeli encyklopédiu z toho ich predmetu. A ja som začala rozmýšľať tak, že ako podporiť kolegov. Čiže vždycky na tých hodinách som sa snažila im vysvetliť, že dobre, toto je fyzika, ale toto už je chémia, toto je slovenčina. To keď budeš vedieť dobre slovenčinu, tak pani učiteľka vlastne ti ukáže, ako ďalej. A snažila som sa na to pozerať takto. A nepamätám si, ako to vzniklo, ale asi 3 roky dozadu, 3 alebo 4, u nás v škole sme dospeli v rámci nejakej diskusie k tomu, že keď sme sa tak pretláčali s disponibilnými hodinami, že kto v ktorom ročníku aké hodiny bude mať, že či by sme nešli do takého niečoho ako voliteľný predmet, čiže zoberieme všetky deti z 5. až 9. ročníka, vymyslíme nejakých 8 predmetov na ten počet detí, ktoré tam zhruba boli, aby ich bolo nejak znesiteľne veľa na tých hodinách. A každý učiteľ navrhne, že čo by tak chcel učiť, čo mu chýba v tom svojom predmete a ako by to nejak vymyslel, aby tie deti pritiahol a aby tam dostal aj niečo také medzipredmetové, aby to nebolo iba také, že osnovy z jedného predmetu. No a vzniklo 8 nejakých predmetov. Napríklad ja som si dala, vtedy som mala ten predmet nazvaný Labák, alebo kolega mal, ja neviem, okolo sveta za 10 mesiacov, čiže boli tam také z biológie veci, z matematiky, ponúkli sme varenie, čiže rôzne veci, čiže záviselo to od toho, čo sme my si dokázali alebo chceli sme učiť. No a postupne sa to vyvíjalo. A ja som v priebehu tých 2 rokov prešla k formátu Veda naživo, vďaka vlastne tomu, že ma zase oslovil Amavec s nejakými súťažami, ktoré robí hlavne Festival vedy a techniky, a snažila som sa tie decká tak nejak pritiahnuť k vede, čo mne je blízke. Čiže preto Veda naživo a vlastne od krúžkovej činnosti sme sa dostali k tomu, že sme mali jeden predmet, v podstate povinne voliteľný, ktoré si žiaci vybrali a mali sme ho, celá škola ho mala v jeden deň. Dohodli sme sa, že treba z útorok o jednej bude tento predmet. Deti sa rozdelili a každý sa zapodieval v tej skupine svojej záujmovej. Čiže boli tam žiaci od 5. do 9. ročníka. Na niektorých predmetoch to bolo nastavené inak podľa toho, čo tie deti zvládali. Čiže niekde boli 8. 9. Ale oni si vybrali.
A keď napríklad učiteľ z nejakého predmetu nemohol na tej hodine byť, tak jednoducho decka sa rozdelili a každý išiel na exkurziu si pozrieť, že čo robia tí iní, aby sa tak zmapoval, aby napríklad na rok vedel, že chcem toto vyskúšať zase. A my sme mali šancu niektorí tam dostať tých svojich skalných nadšencov. Čiže mne sa stávalo, že niektoré deti proste zotrvali rok a už potom sa prihlásili na niečo iné. Ale mala som tam decka, ktoré už proste už keď začali so mnou robiť, tak vydržali po devinu. No a poďme ale ďalej. Ja si to skúsim prepnúť. Nejde mi prepínať? Skús možno vypnúť zdieľanie a dať ešte raz celú obrazovku zdieľať. Skúsim to. Čiže zdieľať obrazovku. Alebo dám to takto. Ospravedlňujem sa vám. Tak to vyskúšam ešte inak. Ako viem, nejde mi posúvať medzi slajdami. Teraz to nepreplo, bol tam len ten prvý. Takže počkať, ja to vyskúšam ešte inak. Dobre. Máš dva monitory? Nemám dva monitory, ale skúsim s tým nejak zabojovať. Dobre. Zdieľam či nezdieľam? Teraz nie. Dobre, tak sa vrátim, ale už to viem prepínať aspoň. Ospravedlňujem sa za meškanie. Dobre, takto. Takto. Poď. A už by to mohlo ísť. Dobre, čiže také východiska, ktoré sme si povedali na začiatku, že by to mohlo mať, že pôjde o rovesnícke vzdelávanie, čiže budú v tých skupinách detí, ktoré sú vekovo zmiešané, teda od 5. po 9. ročník. Ja za ten svoj predmet, ja to vždy tak pretlačam, chcela som tam mať čo najviac skupinovej práce a čo najviac badateľské a projektovo orientované výučby. Chcela som, aby aj detka sami povedali, čo chcú robiť, čiže nie, že ja im budem dávať veci, ale oni si povedia, že toto by sme chceli a budeme to robiť. A taká dôležitá vec pre mňa, že nebudeme to známkovať, lebo ja som taký ten človek, čo zajtra by som zrušila známkovanie a radšej by som pracovala s niečím iným. No, čo sa týka hodnotenia, tak v podstate to hodnotenie sa zakladalo na tom, že si dáme nejakú úlohu, splníme ju, ako to spracujeme. Potom sme sa snažili, aby tie veci, ktoré tam vymyslíme, boli funkčné a mali nejaký účel. Dôležitá bola kreativita, čiže snaha bola neopisovať a negoogliť moc, ale skôr vymýšľať vlastné riešenia a teda pomáhať si, ale snažiť sa o vlastné riešenia. Veľmi dôležitá vec, dodržovanie termínov tých zadaní. Ono to bolo zviazané aj s tým, že viac menej sme mali postavené tie úlohy, ktoré sme mali na súťaži buď Labák alebo Pohár vedy, kde to bolo terminované všetko a nedalo sa moc odkladať. Čiže buď ste stihli, alebo ste nestihli. No a veľmi dôležitá bola práca skupiny a sebahodnotenie tých detí, aby si sami vedeli zhodnotiť, že kto prispel, kto neprispel. Tomu sme sa veľmi veľa venovali. No a samozrejme, že všetko, čo sme vytvorili, sme sa snažili niekde prezentovať na rôznych konferenciách, ale aj v rámci školy. No a my máme na škole zavedený, myslím, 3 roky už motivačný systém, čiže decka získavajú body za rôzne veci. A vlastne to bolo také, že keď sa niečo podarilo, tak dostali body do motivačného systému. Vytvorila som si aj tematický plán. Toto je 2 roky starý už plán, čiže to je len, aby ste zhruba videli tú štruktúru. Čiže toto je taká skupinka, s ktorou sme začínali, ako keby od nuly s deťmi. A vtedy som tam mala, čiže tu je to o tom, že vždycky musíte počkať, kto sa vám tam prihlási. A keď sa stretla taká skupina, že boli tam 3 osmačky a plus tam boli nejaké, alebo siedmačky a boli tam nejakí piataci, tak vlastne ako keby sme pracovali od začiatku s tými deckami. No a na začiatku vždy robíme také, že tak nejaký úvod, ako pracujú vedci, väčšinou chodíme na vedecký veľtrh alebo dáme nejakú exkurziu v Aureliu alebo v nejakej takej živej galérii vedy. No a potom preberáme obľúbené časopisy, rôzne veci, ako sa píše vedecký denník. My na škole celkovo ideme systémom krok za krokom a kolegyne na prvom stupni píšu s deťmi denník, čiže oni ten návyk majú písať si denník.
A ja sa snažím ich tak nejak motivovať, aby si písali vedecký denník, že keď niečo zaujímavé vidia alebo nejaký pokus robia, aby sa zaznamenávali. No a potom sme tam navrhli nejaké pokusy, vždy tie pokusy s balónmi alebo niečo, čo je veľmi chytlavé. No a potom už sa priblížil čas Festivalu vedy a techniky, takže sme sa vybrali na Festival vedy a techniky na exkurziu pozrieť, že ako to tam chodí. No a prvá téma, napríklad tie zelené obložničky sú tam kvôli tomu, že to sú také tie bloky, že 3 hodiny sme sa venovali mikroskopu. Toto si vymysleli chalani, osmaci, lebo vtedy sme brali optiku a sme sa dohodli, že si kúpime lepší mikroskop, s ktorým by sa dalo všeličo robiť. A oni ho dostali za úlohu spojazniť a nastaviť a proste vysvetliť, jak sa používa. No a tie témy nemusíme preberať podrobne, ale napríklad táto štvorkombinácia je zameraná na pokusy s kvapalinami, čiže bolo tam nejaká skupinka šiestakov, tak vlastne s nimi sme riešili takéto veci. Ale viac menej to vždy bolo o tom, že tí starší pracovali s mladšími a mali detská úlohy rôznej náročnosti. Veľmi veľa a veľmi radi sa venujeme fyzikálnym hračkám, optickým klamom. No a potom sme vymysleli, vďaka poháru vedy, tam bolo zadanie, už si nepamätám presne aké, ale boli tam Newtonové pohybové zákony, tak tam sme vymysleli také, že ako funguje gravitácia, ako padajú telesa. No a vďaka tomu, že jeden z tých vlastne iných povinne voliteľných predmetov je 3D tlač, tak my s nimi dosť veľa a radi spolupracujeme, tak sme s chalami zase vyvíjali také padacie zariadenie, oni nám to tlačili na 3D tlači a mali sme diskusie, že ako má vyzerať to teliesko, ktoré odtiaľ padá, že čo sa im dá vytlačiť. Čiže toto sme si tak vymysleli sami a skúšali sme, ako tela sa padajú. Potom vlastne vďaka dievčatám sme prešli k fyzike v kuchyni a mali sme tam taký súbor experimentov z fyzike v kuchyni. No a potom prišiel Festival štyroch živlov a chystali sa vlastne príspevky na Festival štyroch živlov, k tomu sa ešte dostanem. No a na záver vždycky zase dáme nejakú exkurziu, aby sme to tak slávnostnejšie v tom júni už ukončili a potom si robíme také zhodnotenie a rozlúčku, že čo sa nám podarilo. Tam si vždy sadneme a povieme si, že na rok sa pustíme do tohto. Minulý rok sme teda nemali moc šanci sa stretnúť, ale podarilo sa nám urobiť také záverečné stretnutie a tam sme sa práve rozhodli, že tento rok by sme mohli ísť do mikrobitov a do nejakých takýchto vecí, lebo mám tam takú zostavu chlapcov, ktorých najviac baví toto. Veľakrát sa nám stávalo, aj teda mne sa stáva, ja som taká dosť odvážna, že decka si vyberú niečo, v čom ja nie som moc dobrá ani zorientovaná. A ja sa tak nejak nebojím, lebo ja razím cestu a možno vďaka hejného matematike, že doštudujem si a nebojím sa, že tí chalani sú mnohokrát múdrejší, že v podstate ja som tam taký ten údržba, že vytváram im podmienky, zháňam im súčiastky a snažím sa im tak nejak vyšlapať tú cestičku, ale nie vždy som ja najlepšia a najmúdrejšia v tej triede v danej oblasti. No a v podstate, keď sa na čomkoľvek pracuje, tak my prezentujeme výsledky na hodine. Potom máme také, že sústredte sa s nami, tu máme takú jednu hodinku, no máme, mávali sme, teraz vďaka korone sme museli zastaviť toto vyučovanie, čiže celý druhý stupeň sa stretáva v jedálni a vlastne prezentuje, čo zaujímavé zažil, takže to bol ďalší priestor, kde decka mohli prezentovať svoje veci alebo pred rodičmi. Potom máme také, že malá maturita, deviatáci si pripravujú svoj príspevok, vlastne niečo, čo za celých tých 5 rokov ich oslovilo a je to taká ich výkladná skriňa, čo sa naučili na základnej škole. Tomu sa tiež dostaneme. Potom máme veľmi radi postupové tímové súťaže, ako sú pohár vedy a celkovo máme radšej tímové súťaže, lebo tá sila toho tímu je vždycky, je to radostnejšie, aj tie decka sa tam viac uplatnia. No a snažíme sa chodiť, ak máme príspevok na vedecké festivály, ktorý napríklad Festival vedy a techniky AMAVED, alebo Festival štyroch živlov, alebo u nás v meste robieva susedná škola vedeckú konferenciu. Čiže vyhľadávame si taký priestor, aby sme sa mohli vybrať niekam. Toto je v rýchlosti taká ukážka pokusu s balónikmi, jedna piatečka robila. A v podstate toto je to, čo ja sa snažím tým deťom vysvetliť. Veľká výhoda je, že vlastne na tom voliteľnom predmete máte deti, ktoré si to vybrali. Čiže sú tam decka, ktoré tam idú s tým, že bude ich to tam baviť, vedia, ktorý učiteľ tam je a v zásade ho majú radi alebo radi s ním pracujú. Takže dá sa to robiť také, že môžete od nich žiadať viac ako od tých bežných detí v škole. No a toto je taká tá štruktúra, ktorú ja mám rada z toho môjho vedeckého pohľadu, čiže úloha, nejaké pomocky, deti vymenujú postup, dajú si nejakú hypotézu alebo čo si myslím, že sa stane pre tých menších. Potom zapíšeme nejaké výsledky, záver
a nejakú fotodokumentáciu z toho celého dobrodružstva, alebo keď vlastne ešte z toho vyplynú nejaké ďalšie otázky, ktoré treba preštudovať, tak ďalšie otázky. A ja sa naozaj snažím naštudovať, teda nastaviť na toto rozmýšľanie a na také nepracovno-listové rozmýšľanie, lebo niekedy mám pocit, že my im veľmi veľa dávame pracovných listov, kde majú písať iba vety alebo slova a potom nám tam uteká tá slovenčina a nevedia sa celkom vyjadrovať. Čiže ja sa veľmi snažím, aby oni samostatne sa učili písať. Toto sú proste tí krúžky, alebo tí takí, čo si vyberú môj voliteľný predmet, tak týmto ide fajn. A potom to sú takí pomocníci. Čiže ja keď ich potom mám na fyzike, tak v každej triede mám takých tých svojich kamarátov, vyslancov, ambasádorov, ktorí mi pomáhajú. Čiže keď je treba robiť nejaké pokusy, tak ich robia radi za mňa. Nemusím ich robiť ja, lebo už sme to niekde zažili. Vedia ich vysvetliť. Oni sú radi, detská to radšej vidia, keď to robia ich rovesníci. Ako je to zábavnejšie, alebo je to také príjemnejšie. Čiže oni si to chytia. Toto je napríklad ukážka z toho voliteľného predmetu, aké činnosti zhruba robíme náhodne. Čiže jednoduché pokusy. Toto riešili nejakú úlohu v pohári vedy. Dole mali sme stavebnicu, takú hydraulicko-pneumatickú, tak chalani mali za úlohu vymyslieť nejaké zariadenie na hydraulický alebo pneumatický pohon a súťažili sme, ktoré ďalej zájde. Toto práve sme pripravovali nejaké pokusy na festival štyroch živlov. No a tu nás sme práve vyvíjali padacie zariadenie s chalami z 3D tlače. To je taká len malá ochutnávka. Veľmi veľa, ja som s tými deckami zažila, že sme chodievali do škôlok a na prvý stupeň robiť pokusy, čiže chodili sme do širokého okolia, alebo keď k nám chodili malé deti na takú ochutnávku, na veselú školičku, že ako to u nás vyzerá, tak oni vlastne robili tieto predvádzačky a robili s nimi skupina a ja som vlastne to iba fotila a pozorovala. A bolo to pre mňa priateľnejšie, alebo bolo také zábavnejšie, ako keby sme tam boli vlastne sami. Alebo keby to ten učiteľ prednášal. Toto máme zase zábery z súťaže Pohár vedy, ktorú ja teda neskutočne milujem a je to pre mňa top. Lebo kto tam raz bol a zažil tú atmosféru na finále, tak už, ak ste tu niektorí, ktorí ste to zažili, tak zrejme dáte za pravdu, že to je proste niečo, čo vás nabije na celý rok dopredu, keď vidíte toľko nadšených detí a učiteľov, ktorí proste vedia sa tešiť z vedy. No a tieto fotky som si tu vybrala preto, že máme tam vlastne rozpätie rokov 2014 až 2019. Ročník 2020 sa bohužiaľ musel zrušiť. A toto sú deti, ktoré začínali vlastne a končili. Čiže oni boli malinkí prvostupňari, to sú tí moji prví krúžkari. A toto sú vlastne ako osmaci. A prešli sme strašne dlhú cestu, aj také všelijaké neúspechy. A je to strašná radosť, až keď dojatie, keď ich vidíte, že ako sa im podarí proste úspešne niečo odprezentovať a ten posun ich veľký. Napríklad špeciálne toto dievčatko, ona tam chodila na tieto finálové súťaže, ona bola taký ten podávač, že nerozprávala, iba podávala a pripomínala kamarátom, čo majú robiť. Nebola schopná v podstate komunikovať. A keď sme ho v tej osmičke, a keď som ho videla na pódiu rozprávať pred 100 alebo neviem koľko ľuďmi, súvislé vety, ktoré mali zmysel, tak to je také najväčšie zadozučinenie, že proste sa vám dokázalo to dieťa presvedčiť, aby sa otvorilo. Toto je práve tá skupina detiek, ako začínali dole a hore je, ako končili. A ja som si až teraz uvedomila, keď som dávala fotky dohromady, že oni mali také prvé logo, mali žiarovku a vlastne potom sme zažili s nimi také obdobie, že začali mať dievčatá pocit, že chalani ich brzdia a že jednoducho nerobia a vyrušujú, tak sa odpojili a bol chlapčenský tým a dievčenský tým a v osmičke sa rozhodli, že sa znova spoja, že už sa to dá s tými chalanmi vydržať a vlastne zase si urobili nové logo a to logo bolo zase žiarovka, čo bolo také teraz moje zistenie. No, poďme k tomu badateľskému projektu. Toto je taký návrh, ako vlastne my pracujeme na projektoch. Toto ja som prebrala od Amaveťákov, čiže takto oni majú na nejaký materiál, ako vypracovať vedecký projekt. Čiže je to takýto nejaký postrový systém, asi ste to tiež viacerí zažili, čo ste tu, kde vlastne vždy sa vyberie nejaká téma alebo problémová otázka. Prioritne riešime, čo tie deti zaujíma. Čiže ja nehľadám témy, oni hľadajú témy. Zbierame nejaké informácie, formuluje sa hypotéza, experimenty sa navrhnú, overuje sa hypotéza a potom vlastne sa formulujú nejaké závery a prezentujú sa výsledky.
Tá prvá prezentácia je vlastne na hodine alebo teda v rámci školy a potom sa snažíme s tým teda ísť do sveta. Tu na je vidieť trošku, ako vyzerá zoradenie veci na tomto postri. A toto by ale chcelo teda takú samostatný webinár. Myslím, že kolegovia plánujú takéto niečo urobiť, čiže ako vlastne pripraviť badateľský projekt a celú tú filozofiu, lebo na to tu my čas v podstate nemáme. No a toto je vlastne festival štyroch živlov, čiže takto nejako to vyzerá, to ste nezažili za tú atmosféru, že deti tam majú svoj projekt a plus ho obhajujú pred porotou a vlastne prezentujú všetko, čo robili. Je to tiež taký veľký zážitok, keď to zažili prvýkrát a keď pochopili, že to, čo budú musieť robiť, tak niektorí sa tak rozklepali, že ani dýchať nemohli. Ale vlastne ten adrenalín, že to zvládli, je potom neuveriteľný, že im to dáva až krídla a už potom plánujú, že čo budú na rok robiť. Toto mám takých väčších chalanov, tým sa podarilo v Devine vlastne postúpiť z Festivalu vedy a techniky do Pardubíc na medzinárodnú prehliadku. A toto zďaleka neboli jednoduchí chlapci, to boli takí skôr so všelijakými svojimi vzdelávacími problémami. Čiže keď sme sa bavili o tom, že zo slovenčiny napísať nejaký text, bol obrovský problém, ale technicky boli neskutoční. Čiže oni si postavili, sami navrhli a vymysleli záchranárskú trikoptéru, malo to celá hlavu a petu. Toto bol jeden z tých projektov, ktorému som ja ale vôbec nerozumela. Čiže ja som rozumela tomu, jak sa vyrobí ten poster a teda kde sa kupujú súčiastky a toto celé vlastne si postavili oni. A naozaj sa nám podarilo chalanov, ktorí by možno prepadli cez sito ako nevzdelávateľní, potiahnuť tak, že zažili, že môžu lietať zase. Tu nám máme príklad také, že malé maturity, čiže my každý deviataci vždy, keď končia, tak si vypracujú svoj nejaký projekt, ktorý je zameraný na to, čo im ide najlepšie. A zase zavoláme rodičov, priateľov školy, oni to tam prezentujú a my sme prevzali. Toto nie je objavenie Ameriky. Myslím si, že to robí strašne veľa škôl a že mnohí teda máte s tým skúsenosti. Ale v niečo sa páčilo tá logika tých posterov. Čiže toto, čo sme z toho Amavetu si prebrali, že detka si urobia takéto postre, dajú si tam svoje veci s tým, že tam môžu mať aj praktické veci. A potom tá prezentácia vyzerá tak, že majú tam aj nejaký kultúrny program, čiže mnohýkrát hrajú na hudobné nástroje, potom sa tam nejaké občerstvenie urobí. A je to také príjemné posedenie s rodičmi. Zase to má veľkú energiu, keď tí rodičia vidia, že kam tie ich deti vlastne narástli. No a toto je taká naša chuťovka. Chlapci z toho nevoliteľného predmetu 3D tlač dali dohromady zo pár nadšencov na okolitých školách a robíme každý rok súboj 3D tlačiarní. Zase minulý rok to bolo trošku komplikované, ale teda tento rok veríme, že sa nám podarí urobiť takéto stretnutie, čiže oni tam donesú tlačiarne a dostanú zadanie, majú ho vytvoriť a potom vlastne sa vyhodnocuje, komu sa to podarilo najlepšie. Takže to sú také tie naše malé súťaže, ktorými sa snažíme tých chalanov, keď už teda niečo robia, dostať do sveta, aby to vedeli prezentovať alebo aby sa aspoň stretli s rovnakými nadšencami. No a toto vlastne Tento povinne voliteľný krúžok 3D tlač fungoval tak, že oni si tu tlačiareň postavili, potom sa naučili s ňou pracovať, potom teraz sa vlastne kreslia už nejaké veci. Čiže zase to je niekoľkoročný program. No a na záver každého roku ja si robím takú spätnú väzbu, čiže vlastne chcem vedieť, čo tie decka baví. Toto je taký môj prvý pokus, je to vlastne aj v tej jednej mojej práci zhodnotené. No a prečo som to tu dala? Je to o tom, že keď sa pýtam vlastne deti, že či im vyhovuje, keď môžu rozhodovať o tom, čo budú na hodinách robiť, tak rozhodne im vyhovuje viac, keď môžu rozhodovať. Čiže oni radi sa pridajú k tomu, že čo chcú robiť a nečakajú, čo ja im tam donesiem. Keď sme si riešili nejaké činnosti, čo tam robíme, tak najneobľúbenejšia vec, čo mi tam vždycky napíšu všetci, je výklad učiteľa, čiže to je to, čo fakt nemusia. Potom druhá vec, čo naozaj nemusia, sú domáce pokusy, čiže keď im dávame nejaké domáce úlohy, to ich nebaví, ich to baví robiť v škole, ale mnohí sú takí, že doma už to nechcú, čiže radšej spolu a v škole. No a samozrejme, že absolútny top je exkurzie, výlety a pokusy a ich vysvetľovanie. Ani tie projekty moc nemusia, zase aby sme boli čestní, čiže keď robíme nejaké súťažné projekty a práce, tak je to také bolestivejšie mnohokrát, ale potom ono sa ukáže, že má to svoj význam.
Keď sa bavíme o tom, že ako im vyhovuje, keď pracujú, tak veľa riešime, že teda, či chcú byť spolu všetci, alebo či chcú byť rozdelení podľa jednotlivých tried. A najviac im vždy vyhovuje, že sú v takých menších skupinkách, dvaja, traja, podľa tých svojich záujmov, ale pomiešaní. Čiže oni sa veľmi tam stretávajú naprieč tými ročníkmi, majú to radi. Máme tam aj veľa súrodencov. Teraz mám napríklad takú kombináciu prihlásenú, že sú tam tri súrodenecké páry, že sú jeden siedmak, jeden deviatak a tak a sú spolu v tej triede. No a keď sa bavíme o tom, že ako radšej pracujú, tak zase tieto decka, čo mne tam chodia, radšej robia v skupine, ktorú si sami vyberú. Čiže ani nemajú radi, keď ja ich nejak nútim s niekým robiť, ani moc nemajú radi, keď sú sami. No a potom vždy zisťujeme, aká téma ich najviac oslovila a aké téme by sa chceli venovať. Čiže my na konci roka vždy si prejdeme, že čo ešte by sme chceli dorobiť, čo sme sa nám nepodarilo a že čo je taký ten základ, že čomu budeme na rok venovať najviac úsilia. A mojou úlohou je potom cez prázdniny zohnať to peniaze, ak to je náročnejšie, alebo teda pomôcky, aby sme mohli začať. Čo mňa mrzí, tak to, čo sa nám stalo vďaka koronakríze, tak v podstate od marca do teraz nefungujeme poriadne, lebo jednak nemôžeme vekové skupiny miešať. Mali sme aj počas vyučovania také, že tie triedy museli byť oddelené. A jednak veľa súťaží, ktoré sme robili, sa presúvalo do online priestoru, niektoré sa úplne zrušili. Čiže ja z tohto pohľadu sa celkom trápim už a už potrebujem tú energiu zažiť. Ako online vyučovanie je fajn, dá sa veľa vecí, ale nie je to celkom to, čo ja si predstavujem. No a toto by bolo tak skrátke, ako ten prístup, ktorý vlastne, alebo tú cestu, ktorú sme si my prešli. Ja som to tak narýchlo preletila, dúfam, že som držala tú pol hodinku. A vlastne celé všetky tie veci, alebo tie informácie sú zhrnuté v brožúrke, ktorá sa volá Veda naživo. Je dostupná aj v tlačnej podobe, aj v elektronickej podobe. Kolegovia za Mavetu slúbili, že tú PDF verziu elektronickú vedia poskytnúť všetkým záujemcom. A v podstate aj tú tlačenú, keď sa dohodnú, keď sa vlastne dá dohodnúť sa nejaké podmienky ako. Čiže to ja nechám na nich, ako sa to bude šíriť. Ale keby ste si chceli vlastne prečítať trošku viac, vlastne v tej brožúre je takéto zhrnutie a je tam aj zo pár pokusov a príkladov aktivít. Niektoré sú okúkané, lebo si ich vybrali deti, niektoré sú také novátorské, ktoré sme si vymysleli my a ktoré vlastne, s ktorými prišli oni. Veľakrát sú tam veci, s ktorými ja som nebola celkom v pohode, lebo ako učiteľ máte svoje predstavy, chcete niečo, tiež máte. Ja som teda dušou dieťa, lebo ja sa rada hrám, mňa to teda ako oveľa viac baví niekedy, jak ich, niektoré tie veci. A snažím sa pretlačať tie svoje. A oni sú strašne dobrí v tom, že ma vytlačajú do toho svojho priestoru a vedia mi jasne dať najavo, že nechaj nás, to si teraz robíme my a nevadí, že neobjavíme, alebo že objavíme iba Ameriku, ktorá už je objavená, ale my si ju chceme objaviť. Takže toto je také, čo najviac asi mne dáva zabrať, stiahnuť sa, že proste neprekážať im a snažiť sa to proste robiť tak, aby som ich rozvíjala bez toho, že mňa je vidieť. A to je asi ten najväčší kus mojej cesty. Čiže toto je vlastne to, čo som vám chcela v tej prvej časti povedať. Celú túto cestu ja som mohla prejsť vďaka súkromnej základnej škole v Novej Dubnici a vďaka tej odvážnej riaditeľke, ktorá tam bola, že ma neposlala preč, že teda ty nemáš žiadne vzdelanie, tak teba to ja nechcem, lebo s tebou budú komplikácie a plus komplikácie typu, že tvrdohlava a proste furt musí mať pripomienky a vydržala to vlastne doteraz so mnou. Za čo ja som sa rozhodla, že to vzdelanie si dorobím, aby som teda nerobila problémy formálne aspoň. Druhá taká moja obľúbená organizácia AMAVET, ktorá ma vlastne potiahla skoro najviac a stretla som tam kvantum ľudí, ktorí ma neskutočne posunuli a teda vďaka nimi sme sa mohli zúčastniť najzabavnejších vecí. A toto je logo nášho klubu, ktorý máme, čiže voláme sa Polo a to sme tak s kolegom vymysleli, že Sova po fínsky. Lebo sme nevedeli dlho nájsť názov, tak zdalo sa nám to, že to je veľmi pekné ako grafika a vlastne to je ten záver. Čiže toto sú tie veci, vďaka ktorým my sme sa dopracovali sem a taká prvá časť tejto prezentácie a v tej druhej časti mňa viac zaujíma, že či vás to oslovilo, alebo teda, čo by ste sa chceli opýtať v tejto záležitosti. A ďakujem vám, že ste ma vypočuli.
Ďakujeme veľmi pekne, Janka, za prezentáciu. Už si vypla aj zdieľanie, takže prejdeme teraz k tej časti diskusnej. Ako som spomínal, môžete posielať, už aj posielate otázky, či už na Facebook pod video na našej facebookovej stránke Amavetu, alebo tu do Zoomu. Ja by som vás poprosil, ak by ste mali zároveň aj chuť sa zapojiť do diskusie, položiť otázku cez mikrofón, tak prosím zodvihnite ruku tu v Zoome a budeme môcť vám potom dať aj slovo, teda zapnúť mikrofón. Janka, prvá otázka, ktorá prišla, je od Anky zo skúsenosti. Aký je optimálny počet detí v triede pre takýto voliteľný predmet? Mne sa tam hýbe od 14 do 20. Je lepšie, keď ich je 14. Ja sa vždy teším, keď ich je tak do 15, lebo to sa dá ešte ukočírovať, lebo väčšinou tieto decka, čo mi tam chodia, sú pomerne živé. To nie sú takí tí, čo sedia a čakajú. Čiže ja nikdy nedokážem ošetriť celkom, že čo oni vyvedú. A tie ich nápady sú dostatočne kreatívne, aby mňa nenapadli. Čiže tých 14, 15, zvládla som aj 20, ale to už musia byť, že sú tam starší. Teraz mám takú zostavu, že sú tam nejakí 4 deviatáci a zvyšok sú malá decka, 6-ci, 7-ci, tak to je lepšie naozaj tých 15-16. Ďakujem. Tiež vlastne ďalšia otázka bola k tomu počtu detí. Ďalšia. Máte to ako jednohodinovku? Máme to ako jednohodinovku raz za týždeň, ale máme to ako poslednú hodinu. To znamená, že ak pociťujeme potrebu neskončiť, tak vlastne všetci môžeme zostať. Je to nastavené, ustálilo sa nám to na útorok 12.50, čiže o jednej a tí, čo potrebujú, odídu, ale tí, čo nepotrebujú, môžu zostať dlhšie. Ďakujem. Otázka k pomôckam. Na pokusy nosíte vlastné učebné pomôcky vy, alebo aj deti, alebo ako je to? Na pokusy nosím pomôcky, snažím sa ja, čiže snažím sa mať ten základ ja, alebo zháňať ja. No, veľakrát, niekedy máme takých, že kamarátov, darcov, podporovateľov, ktorí nám prispajú finančne a môžeme si aj z niečoho kúpiť. Ale využívame úplne jednoduché pomôcky a naša filozofia je menej kupovať, viacej recyklovať. Čiže my sa snažíme používať, ja som zberateľ starých fľaší a keď niekde idem a vidím niečo, čo sa mi môže hodiť, môj manžel je tak jednou nohou proste na kraj nervového zrútenia som mňa, že zberám všetko, čo si viem predstaviť, že by som použila. A v škole to vyzerá tak, že mám jednu skriňu, kde to všetko ukladám, že keby náhodou, lebo mala som aj také, že deti si nosili pomôcky, že vždy sme sa dohodli, že na budúce si doneste. Ale ak ste tu viacerí učitelia, tak viete, že keď poviete deťom, že na budúce si doneste, tak polovica z nich zabudne. Čiže máme takú dohodu, že keď niekto zbadá niečo, čo by sme mohli na niečo použiť, to doniesie, ja to skladujem v škole. Tej svojej skrini, také čarovné, ktorú keď otvorím, vždy odtiaľ vyberáme čokoľvek, čo potrebujeme. Vďaka. Opäť otázka od Anky. Vzdelávací program ste si vytvorili presne na jeden školský rok, alebo si mala pripravené nejaké alternatívne témy? Vzdelávací program si robím na každý rok iný, lebo vďaka tomu, že tam mám tých skalných, bolo by lepšie, keby sa nám tie deti vymieňajú, že by som mohla učiť každý rok to isté. Ale tým, že tam mám tých mojich obľúbencov, ktorí sú tam od 5. po 9. triedu, alebo od 6. myslím, že 4 roky nám to bežalo, tak každý rok vymýšľame nový. Čiže nie je to o tom, že stále to isté. Maximálne si môžem dovoliť niektoré veľmi vydarené experimenty zopakovať, ktoré vieme, že sú obľúbené. Napríklad veľmi radi máme pred Vianocami tuhnutie a topenie, lebo to vlastne topíme čokoládu, vosk, olovo a všeličo a to ich baví, to opakovanie vydržia, robiť čokoládové bombony alebo teda tie olovené veci. Ale každý rok nový. A vlastne niektoré veci, keď podľa toho, aké mám deti, zaraďujem opakované aktivity. Čiže ja už mám takú zbierku, v podstate mám 4 plány spravené a tak to nejak recyklujem, aby to tie detská bavilo. A veľakrát sa nám stáva, že počas roka ho mením. Čiže ja si to nejak vymyslím a v podstate zistím, že takto to nepôjde a ideme inak. Ďakujem. Kolega Lukáš dostal otázku cez správu. Lukáš, môžeš ju prosím ťa prečítať? Áno, máme tu ešte takú otázku, či máte informáciu, či sú tieto deti aktívne aj na strednej škole. Toto je taká moja trošku bolavá vec. My sme škola, ktorá je veľmi priateľská k deťom, veľa s nimi diskutujeme, snažíme sa proste ich vychovávať tak, aby boli zodpovedné a samostatné a proste, aby aj keď sa robia testy a čokoľvek, aby to robili pre seba, čiže aby to nerobili pre známky.
A nám sa veľakrát stane, že oni prídu na stredné školy a tam to funguje tak trochu inak, čiže je to trošku iný typ učenia a oni sa tam strácajú. Niektorí sa nájdú a niektorí ten rok sa musia tak nejak poobzerať a nadýchnuť a trošku si zvyknúť na ten iný prístup, lebo väčšinou tie deti odchádzajú na gymnázia a to je také už výkonové učenie, nie je to také radostné učenie. Ale máme chalanov, ktorí sa potom nájdu. Oni si vždy, keď sa rozpozerajú, tak sa objavia. A napríklad máme chlapca, ktorý bol veľmi šikovný v elektrotechnike a vybral si informatiku na gymnáziu. Bol veľmi nešťastný z toho, že sa neotvoril ten informatický odbor, že proste nenaplnili dostatok záujemcov. Ale my sme doteraz s nimi v kontakte, oni veľmi radi prídu a ja teraz vlastne, keď som uzavrela túto etapu, že voliteľný predmet a mala som pocit, že už to ako tak zvládam, tak som sa začala venovať iné veci, rovesníckému vzdelávaniu, stredná škola, základná škola, čiže mám teraz projekcie z Komenského inštitút a tam sa snažíme tieto decka, ktoré odišli na stredné školy, dotiahnuť naspäť, aby urobili nejaké aktivity pre našich žiakov, vlastne, aby im robili webináre alebo činnosti, ktoré hodne sú lepšie ako my, napríklad tie mikrobity alebo informatické veci, aby spracovali a aby s nimi spravili nejakú aktivitu a vlastne ako keby sa podielali na tom. Trošku to bolo aj iniciované tým nešťastným koncom minulého školského roku, keď nekončila éra veľmi šikovných detí, ktorí boli deviatáci. Už nestihli za ni na žiadne festivalové súťaže, lebo už vlastne zmenili školu. No a preto sme toto vymysleli, že ako ešte trošku pracovať spolu, aj keď už ako keby sú inde na iných školách. A snažím sa trošku teraz rozvíriť aj debatu na okolitých školách, že ako by sme mohli spolupracovať, aby ten prechod detí bol jednoduchší zo základných škôl na stredné a čo by sme mali rozvíjať, aby tie decka sa lepšie chytili a trošku aj možno, aby sme rozmýšľali nad tým, že ako na základných školách pristupovať k vzdelávaniu, aby tie stredné školy boli, alebo na tých stredných školách boli decka úspešnejšie a možno aj u tých stredoškolákov trošku prebudí tu viac hravosť a menej toho výkonového učenia. Ďakujeme. Máme otázky aj na Facebooku. Poprosím kolegyňu Denisku, aby nám ich prečítala. Dobrý večer. Otázka z Facebooku. Ako riešiť pokusy na online hodinách? A spojila by som to s druhou otázkou, či sa vôbec dá fungovať online v takomto predmete. Na fyzike sa ťažko dá fungovať online, aj na takomto predmete sa ťažko dá fungovať online. Mne ten mikrobit ešte trošku dával zmysel, lebo sme očakávali, proste, že sa nám podarí dobudovať nejakú materiálnu základňu, že deti dostanú domov mikrobity a to sa dá robiť online, lebo sa zapnú a to sa dá. Ale bohužiaľ, nemáme stále dostatok vlastne vecí, aby tie detská to mohli zobrať domov. Čo sa týka pokusov, dá sa to robiť online. Dá sa to robiť tak, že ja robím pokus, oni pozerajú. Dá sa to robiť tak, že ja im stiahnem nejaké video, natočíme video a oni si ho pozrú a skúsia si to doma. Dá sa to robiť tak, že natočíme tiché video, oni si pozrú tiché video a robia k tomu do mobilov doslov, ako keby to som teraz vlastne ma kolegovia inšpirovali na konferencii ktorého učiteľa fyziky, že toto je cesta napríklad, že pozrú video, majú k tomu nahovorí text a vlastne pošlú text. A dá sa robiť tak, že robíme súbežne, že si pripravia veci, ja im niečo ukazujem a oni si to robia na vlastnom stole. Ale rozhodne to není až také radostné. Ako pre mňa je aj tak, ja mám najradšej, keď sa stretávame. A to online, mne to už trošku vadí. Jasné, ďakujeme. Otázka prišla aj z Českej republiky od Jitky. Pozdravuje a pýta sa, či sa opäť zapojíte do pohára vedy. A ďalšia druhá otázka. A ako predmet učíš 1 hodinu za týždeň alebo 2 hodiny za 2 týždne? Tento predmet učíme 1 hodinu za týždeň. Nevieme to nastaviť tak, že z hľadiska rozvrhu, aby to bolo raz za 2 týždne 2 hodinovka. Ale hovorím, že keď sa podarí podhrať s rozvrhom, ja som mala minulý rok také veľké šťastie, že som mala 2 hodiny fyziky s deviatakmi, potom som tam mala 1 hodinu techniky s deviatakmi a potom som mala tento povinne voliteľný predmet, kde bolo 6 alebo 7 deviatakov.
To znamená, že my sme plynule niečo urobili na fyzike, tedy sme tam mali veľa elektriny a potom oni vlastne plynule pokračovali a tí mladší sa k ním pridali a ako keby im vysvetľovali nejaké veci. Čiže to bolo taká de facto štvorhodinová jazda pre tých deviatakov, čo mi tam chodili, pre niektorých. No a to bola taká tá najsilnejšia skupina, čo ja som zažila. No a veľmi nám bolo ľúto, že pohár vedy sa zrušil minulý rok, to sme trošku oplakali. A teda dúfam, že už sa utrasie situácia, že budeme môcť pokračovať tento rok. Mm-hmm. Ďakujeme. Taktiež prišli pochvalné komentáre a otázka, či si ochotná zdieľať TVVP. Veľmi sú inšpiratívne tie témy, ktoré sú tam. Ja tento plán vlastne v tej brožúre Veda na život, čo sme videli, ja mám tu aj v ruke, čiže takto nejako to vyzerá. To zase vďaka Amavetu a to, že ja som vlastne tú tému si vyberala tak, toto bola moja záverečná práca na rozširujúcom štúdiu a ja som to vtedy Amaveťakom poslala, že ak to budete môcť použiť na niečo, tak to použite. No a vyskytla sa situácia, že dalo sa to teraz pustiť do sveta. Takže všetky, tento jeden plán, čo ja som vám vlastne ukazovala, je tam priamo v tej brožúre a tie, čo ja mám, ja vám kľudne, keď mi napíšete, pošlem čokoľvek, čo dokážem. Ja mám skôr sa podceňovať v tejto oblasti, čiže ja tým, že som nebola vyštudovaný učiteľ fyziky, tak som dlho žila v tom, že neviem, ako sa to má robiť a že vlastne to sebavedomie moje fyzikálne bolo také trošku nepríliš vysoké. Čo sa týka techniky a materiálneho inžinierstva, tam som sa cítila celkom fajn a v pohode, lebo to som naozaj, tým som žila dlhé roky. Ale tá fyzika, to sebavedomie naozaj, ako sme mali, mám nie až také vysoké. A vždycky mi kolega nadáva, že čo si sa zbláznila, však ty nemôžeš sedieť doma a nemôžeš sa tváriť, že nič nevieš, keď ako musíš proste prezentovať veci. A toto si myslím, že sa týka mnohých z vás, čo ste sa tu pripli, že ste fantastickí učitelia, robíte kvantum perfektné roboty a že sa nejak bojíme proste vykročiť z toho svojho tieňa, že či to bude dosť dobré. Čiže to je taká výzva smerom k vám, že nebojte sa vlastné veci trošku aj prezentovať, aj viac uvádzať do života, lebo myslím si, že ja teda som šťastná, že som zase dostala medzi tú komunitu ľudí, ktorí učia fyziku, techniku, informatiku, lebo ja to považujem za jednu fantastickú skupinu a mám dôvod si myslieť, že všetky prírodovedné predmety sú na tom takto, že ľudia, ktorí učia tieto predmety, sú neskutočne kreatívni, tvoriví a žijú tým svojim predmetom. My sme dostali otázky, ale to možno k nám do Amavetu, že či budú vlastne témy webinárov aj z iných predmetov, takže môžem potvrdiť, áno, budúcu stredu to bude zasa o vede na prvom stupni a o dva týždne to bude zasa o informatike a v sociálnych sieťach, takže budú rôzne témy aj s ďalšími lektormi, takže uvidíte ich potom na tom našom Facebooku. A prečítam, Janka, pre teba ešte ďalšiu otázku do chatu prišla. Koľko rokov a skúseností bolo potrebných na spracovanie vzdelávacieho programu? Zostavila si ho na základe najobľúbenejších tém u detí, alebo ako? Nemyslím si, že ani to nie je tak o tých rokoch a skúsenostiach. Je to skôr o tom, že poznať tie deti, ktoré tam prídu a baviť sa s nimi a trošku vedieť, čím žijú. Na veľkých školách to nemusí byť celkom ľahké, ale tie malé školy majú šťastie, že tie decká vedia poznajú ich po mene. Čiže ja tým, že som bola na prvom stupni, že som robila ten krúžok, rok alebo dva, tak vlastne v podstate som si vypestovala tie deti a oni keď prišli do 5. ročníka, tak vtedy sme začali s týmto voliteľným predmetom. Čiže skôr je to o takom niečom, že pozorovať deti, všímať si, čo ich baví, čo ich tak oslovuje. Ja sa snažím na každej fyzike začať pokusom alebo skončiť pokusom, alebo im ukázať pokus teraz online, aby si ho doma vyskúšali. A tam vidíte tie reakcie, čiže vy vidíte, na čo reagujú. V zásade platí vo všeobecnosti a to asi viete viacerí, keď to vypuchuje, horí a je z toho veľa neporiadku, je to zábava. Čiže všetky tie pokusy, ktoré vedú k takýmto koncom, tak sú zábavné. A čo sa týka zostavovania toho programu, ja som vôbec nevedela, ak sa to robí. Mňa to nikdy nikto neučil. Dostala som zo pár takých nejakých, stiahla som si z internetu a snažila som sa to tak nejak vybojovať sama. Čiže ani netuším, že koľko tam mám pedagogických a didaktických chýb. Ale jednoducho nie je to o tom, že či to máte úplne tip-top podľa nejakého štátneho vzdelávacieho programu, alebo či to proste máte správne pomenované. Dôležitý je ten obsah, čo robíte na hodine a viac menej ten rámcový program je vaša pomôcka, že si tak na začiatku roka poviete, že toto chcem robiť
a touto cestou pôjdem a myslím si, že nemali by sme sa báť ten plán prehodnocovať. Čiže keď zistíme, že sme to nenastavili dobre, je v našej moci každé 3 mesiace sa nad tým zamyslieť a trošku to pomeniť. A proste nepoužívať roky to isté, ale stavať si to na tie deti, čo vám tam prídu. Čiže celé to je o tom, že mám takúto skupinu a nebudem riešiť, že či sú tam výborní žiaci, alebo takí žiaci, alebo len takí žiaci, ale jednoducho snažiť sa to postaviť na tom, aby tie decka sa tam cítili dobre a aby sa niekam posunuli všetci v rámci svojich možností. Ďakujeme. Ak vás ešte napadli nejaké otázky, tak pokojne nám ich napíšte alebo sa prihláste tu v Zoome. Pokojne počkáme, ešte máme čas zhruba do 19. sme to aj naplánovali, takže Janka je prípadne k dispozícii vám odpovedať na ne, alebo môžete sa zapojiť aj do diskusie. Možno kým prídu ďalšie otázky, tak sa ťa opýtam, Janka, či tvoji žiaci robia niečo aj cez prázdniny, alebo nemáte nejaké také aktivity, že majú vyslovene, že oddych a pokoj od školy? No, nemajú oddych a pokoj zo školy, lebo my sme taká komunitná škola, čiže malé mesto. Nová Dubnica je malé mesto, my sa tu v podstate skoro všetci poznáme. A poznáme sa mnoho ľudí, čo má u nás deti, tak sa stretávame aj mimo školy. Čiže my máme v podstate ten klub Amavet, v rámci ktorého robíme, jednak sa venujeme veľa šachu, jednak sa venujeme veľa týmto debrujarským veciam. Potom tam máme trošku informatiky, kolega robí s mladými reportérmi, čiže také environmentálne veci a astronomický klub. A vlastne v rámci toho astronomického klubu celé leto sú nejaké pozorovania, čiže nechodia úplne všetci, ale vždy si zdieľame, že teraz ideme pozorovať. Robíme takú letnú turisticko-astronomickú akciu, kde chodíme na túru a v rámci toho sa prestáva niekde a pozorujú sa hviezdy. Čiže my stále nad niečím špekulujeme a to je taká dobrá otázka, lebo veľmi veľkú podporu my máme hlavne aj od rodičov. Čiže máme tam veľa tých detí, bolo takých nadšených a takých fajn, že aj tí rodičia ich tam podporovali. Ale nie je tak, že im rozprávali, že aké to je super, že toto robia, ale že jednoducho prišli s nimi. A treba, keď som chodila na pohár vedy, tak so mnou chodila ako ten druhý sprievodca mama jedného z tých chlapcov. Čiže toto je taká tá devíza, že decka, ktoré cítia, že rodičia s nimi žijú a že tie aktivity robia s nimi, tak tie majú väčšie šance aj v tom vytrvať. To vieme zo šachu, že pokiaľ tie deti fakt chodia s vami a sú s vami a cítia sa s vami dobre a vy ich podporujete, tak to ide všetko ľahšie a aj tie výsledky sú úplne lepšie. Mm-hmm. A ešte predtým, než dáme otázku z Facebooku, pýta sa nás Ludo, či bude záznam z prednášky a diskusie. Áno, záznam bude u nás na Amavet Facebooku, zároveň ho nahráme aj na YouTube, kde má Amavet svoj profil. A teraz poprosím kolegov. No, máme tu otázku. Ja nie som kvalifikovaná vo fyzike a veľmi by mi pomohli takéto stretnutia s kolegami. Ako sa viem k ním dostať? Ja dlhé roky by som veľmi rada dala dohromady nejakú skupinu aj tu v okolí, ale v súčasnosti sa ukazuje, že dá sa aj online stretávať. Čiže bolo by to fajn vytvoriť nejakú skupinu náčencov, ktorí sa stretnú a bavia sa o veciach bez takého nejakého strachu, že teda niečo nevedia. Lebo toto som ja zažívala často, keď som prišla do toho prostredia, že ja som si naozaj pripadala na tých konferenciách pomerne, ak to slušne poviem, dezorientovaná v mnohých oblastiach. Čiže nemala som nejakú predstavu, ale je to úplne normálne, pretože keď niečo neučíte alebo nerobíte, tak naozaj nemôže nikto vedieť všetko. A ja som, keby sa vytvorila nejaká iniciatíva ľudí, ktorí by sa stretávali raz za nejaké obdobie a bavili sa o veciach, to je úplne, to je to najviac, čo by sa dalo. Čiže aj v podstate tá okolie Novej Dubnice, Trenčín, Trenčanský kraj, keby si vieme, napríklad viem, že na Orave fungujú fyzikári ako také zaujímavé združenie, majú taký nejaký klub fyzikárov a stretávajú sa. A bolo by veľmi fajn, keby sa nám podarí vytvoriť takéto skupiny, lebo toto ja zažívam aj na konferenciách vlastne tých rôznych. Fyzikári majú šťastie, že majú 3 mimoriadne konferencie za rok, kde sa môžu stretnúť a prezentovať si takéto pokusy. A v podstate je to otvorené aj pre ľudí, ktorí neučia alebo nie sú vyštudovaní, ale iba sa prídu inšpirovať. A to zase vďaka ľuďom, ktorí sú na fakultách matematicko-fyzikálnych a
pánovi, ktorého asi poznáte, Jožkovi Beňuškovi, ktorý je teda entuziastický a snaží sa naozaj tie pokusy pretlačať všade, kde sa dá. Takže toto by bolo výborné, keby sa nám podarí naštartovať nejaké takéto kluby ľudí, ktorí sa bavia a snažia sa inšpirovať a zdieľať si veci. Ja som za každé takéto združenie a som ochotná sa podieľať na čomkoľvek. My vás radi tiež v Amavete zosieťujeme, takže budeme posielať aj takýto dotazník po tomto webinári vám, ktorí ste sa prihlásili cez e-mail a zároveň sme aj zvedaví, ktoré témy, o ktoré témy máte záujem a my máme tak ako Janku ďalších skúsených ľudí v Amavet kluboch po celom Slovensku, takže myslím si, že ak nám dáte nejaké nápady na ďalšie webináre, tak radi takýchto ľudí nájdeme a prípadne vás zosieťujeme alebo ponúkneme aj takúto formu. Nech sa páči, ak máme z Facebooku nejaké otázky. Chcela by som sa spýtať, či sú spomínané súťaže vodné aj pre stredné školy? Všetky tie súťaže majú kategórie aj pre stredné školy, čiže aj pohár vedy, aj tam sú vždy kategórie materská škola, prvý stupeň, druhý stupeň, stredná škola, aj Labák, myslím, je takto nastavený, Festival vedy, techniky, tiež základná škola, stredná škola, určite áno. Čiže keď sa o to budete zaujímať, pohár vedy je, myslím, www.pohárvedy.cz, prepáčte, že tu teda pretlačam nejakú značku, ale ja ich mám veľmi rada. Takisto Amavet má na svojej stránke všetky súťaže, ktoré robí a naozaj je tam formát pre všetky, teda deti do 18 rokov. Už máme nejaké odkazy aj v čete tu v Zoome, takže ďakujeme. Aj Jožo Beňuška je prítomný, takže zozdielal nejaké odkazy. Prečítam ešte otázku. A bolo to veľmi inšpiratívne. Ďakujem. Som tiež strojný inžinier, materiálové inžinierstvo a tiež si dorábam teraz do PŠ. Učím fyziku a vnúkli ste mi veľa dobrých nápadov. Chcem sa opýtať, ako deti najviac motivujete? Ono je to ťažké. V dnešnej dobe je to z roka na rok ťažšie, lebo decka nám unikajú. Čiže jednak by ste mali, mne najviac pomáhajú moje dve céry, ktoré keď mám ja nejaký strašne bombastický nápad, tak ma dokážu dvomi vetami tak utlmiť, že mi proste povedia, že mama, prosím ťa, zabudni, že toto je prežité. Ale ako toto je to, že mali by ste s tými deckami nejak žiť a mali by vám uveriť, že to robíte radi a že ste s nimi radi a nájsť naozaj tie veci, čo ich bavia. Veľa, veľmi motivačné pre nich je práve to cestovanie. Napríklad teraz, keď sme museli prejsť do online priestoru, mnohí z nich ani projekty nedokončili na Festival vedy a techniky, lebo nechceli to prezentovať online a oni chcú sa stretávať, chcú chodiť a chcú zažiť tú atmosféru, aj keď chodíme iba na exkurzie. Čiže všetko, keď vyťahneme pety zo školy, tak to je pre nich motivačné. Pre nich je motivačné to, že ideme si pozrieť výstavy, ideme si pozrieť vedecký veľtrh, bol Maker Fair v Bratislave. Čiže to je to, že kde ich vypustíme a oni si žijú a potom mi vždy prídu povedať, čo zažili a chodíme sa spolu obzrieť. Čiže čo najviac ich dostať zo školy do nejakého podnetného prostredia. Možno, že je cesta, že zdieľať si rôzne. Viem, že sa dá na fyzikálne katedry aj na informatické chodiť s deckami na rôzne workshopy. Dá sa možno medzi školami urobiť nejaké niečo výmenné, že pripraví jedna škola pre druhú a vymenia si to, stretnú sa. Čiže tie deti sa radi dostanú mimo tie lavice a naozaj sa snažia zažiť niečo, nie len sedieť a počúvať učiteľa. Aspoň tá skupinka, čo so mnou robí, tak toto je pre nich taký najväčší motivačný faktor. Ani nie, že môžu vyhrať nejakú cenu, ale skôr, že môžu proste niekam ísť a niečo vidieť. A pre nich to není učenie, pre nich to je proste ideme na exkurziu, ideme sa baviť a popri tom si neuvedomujú, že sa veľmi veľa naučia. Janka, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem aj za tvoj entuziasmus, tvoje inšpirácie. Vyčerpali sme všetky otázky, vyčerpali sme aj čas vyhradený na tento webinár, takže ja by som sa s tebou pomaly rozlúčil, vyzval všetkých, ktorí sa prihlásili, aby nám v ďalších dňoch vyplnili dotazník a možno posunuli tipy na ďalšie témy, ktoré by sme mohli takto pripraviť aj v spolupráci s ďalšími učiteľmi a klubovými vedúcimi v rámci Amavetu. Takže Janka, ďakujem ešte raz, držím palce a prajem všetkým pekný večer. Ja vám tiež ďakujem za to, že ste v podstate vydržali doteraz a budem veľmi rada aj za akékoľvek spolupráce. Čiže keď budete mať akékoľvek nápady,
ja sa dám nahovoriť na čokoľvek, čo bude zábava, z čoho vzniknú fakt veci, ktoré posunú to vzdelávanie smerom k niečomu, čo sa dá chytiť zaujímavejšiemu a hravejšiemu, aby sme vlastne zažili, alebo žili tú vedu naživo a nie iba sa o nej učili, ako by sa to malo robiť. Ďakujeme, pekný večer. Pekný večer.